Zdravím vás, moje meno je Dorian, ale môj channel sa bude volať Dori.sk, no sa tak volá, ty vole, zase som to dostal. No nič, počúvajte, toto je video, pri ktorom sa chcem predstaviť. Budem natáčať, som nový let's player, oznam. Budem natáčať vlogy, let's play na rôzne hry, ako je Call of Duty Black Ops 2, to je jasné. Potom, čo ja viem, Resistance 3. V Call of Duty Black Ops 2 mám kúpené aj Pricing aj Revelation, čiže je na čo sa pozerať. Už ma boli ruka, nevadí. No, hlavne to, budem sa snažiť čo každý jeden deň uploadnúť aspoň jedno video, alebo dve, pre vás. Každého jedného odberateľa, tak budem mať jedného, si budem ceniť, no, nič. No, teším sa na to, ako budem natáčať pre vás videa, vidíte? Tam je lúka pekná, no to je jedno z toho sa chcel vlastne predstaviť, kto som, že budem nový, nezhejtujte ma jak malé decko. A konkrétne nie som hejter. Ale nie, tak to je v pohode. No, hlavne o tom ide, aby ste vedeli, kto som. No, viete iba moje meno a čo budem robiť, čiže som sa tak predstavil. No, toto bude asi všetko pre toto video. Už čo najbližšie dám už let's play na nejakú alebo tak. No dobre, takže majte sa a tak pri ďalšom videu už let's play v nevlogu. Čus.